Ahojte dievčatá, vítajte pri novom videu. Ja sa vám dnes hlásim z mojej detskej izby, kde som vyrastala. Neviem, či to tak máte aj vy, ale ja keď som takto doma, tak som tu v obklopení viacerých fotiek, ktoré mám z môjho dospievania a neviem si pomôcť, ale keď si predstavím seba po pár desiatok rokov a budem vidieť tie fotky, ktoré si robím teraz, tak by som nerada pri nich mala ten pocit, ako mám teraz pri niektorých, pretože si pamätám často ten pocit, ktorý je za nejakou fotkou a je mi často veľmi smutno, pretože všetko je rozhodnutie a viete sa aj veľmi ľahko a veľmi často z mojej skúsenosti rozhodnúť, že niečo nebude dobré a že si to neužijete, pretože necháte vyhrať nejaké svoje pochybnosti. A práve to z niektorých fotiek cítim. Verím, že sa to deje menej a menej, ale občas, keď sa nachádzam v takej situácii, že sa necítim úplne dobre z akéhokoľvek dôvodu, pretože vždy sú nejaké okolnosti, ktoré môžu nastať, tak sa snažím sa zastaviť v tej hlave a povedať si, či mi to stojí za to, aby som premárnila takýto moment, pretože niečo nie je dokonalé, alebo tak, ako by som si to predstavovala a snažím sa vedome zastrieť nejakú jednu svoju stránku v hlave a nechcem nechať vyhrať tú pochybnosť, ktorá viem, že je chvíľková a aj keď môže byť reálna, aj keď môže byť veľmi validná, vôbec si ju nejako nepodkopávam, tak viem, že príde na ňu čas a dokážem to vyriešiť aj inak ako tým, že si skázim celý zážitok z leta alebo z akejkoľvek situácie, z ktorej sa teraz nachádzam. Ja to mám často pri cestovaní, viem, že sa mi niekedy stane, že sa necítim úplne dobre. My sme veľakrát prešli takými punkovými podmienkami a ono je to na jednej strane veľmi super. Ja mám veľmi rada tento typ cestovania, ale ako mladá žena, ktorá sa rada o seba stará, sa určite dostanete do takejto situácie, s ktorou ale sa snažím takto bojovať, pretože mi je dôležitejší ten zážitok a to cestovanie samotné a celý ten proces ako nejaký problém, ktorý je často riešiteľný. Tak ako prvé by som začala tým, ja som počula v podcaste alebo niekde, dala by som rada kredit, ale fakt si nepamätám, že odkiaľ to mám, ale držím sa toho už dlhšiu dobu a to je správne pomenovať pocity. Viem, že to znie jednoducho, ale myslím si, že je to bežnejšie pre viacerých z nás. Často hovoríme niečo, čo vlastne nevieme úplne, čo znamená. Z tej sféry napríklad vzhľadu vieme často si myslím povedať, alebo niekde počuť doma alebo v okolí vetu cítim sa tučná, cítim sa, že mám nadváhu, cítim sa jednoducho obrovská. Myslím si, že je toto bohužiaľ prítomné vo viacerých prípadoch žien, kedy som to už aj ja veľakrát počula nejakú ženu povedať a sama som to niekoľkokrát povedala, až kým som sa nenaučila, že slovo byť tučná absolútne nie je pocit. Naučila som sa to dešifrovať a namiesto toho, aby som si povedala, že sa cítim takto, sa snažím prísť na to, čo to znamená. Nedá sa cítiť veľká, to nie je pocit, ale dá sa cítiť nafúknutá, príliš veľa najedená. Môžete sa vlastne cítiť smutná, úzkostlivá. Naučila som sa každú takúto myšlienku invazívnu, ktorá mi často napadne pri nejakých situáciách, dešifrovať a snažiť sa zistiť, čo mi vlastne hovorí, čo mi naznačuje. Jednak to vie fungovať aj ako nejaká emotívna prvá pomoc, zistiť, čo sa s vami deje, pretože to si myslím, že je úplne základ, to porozumenie sebe. Keď o tomto hovorím, tak verte mi, že viem, aké náročné to je a aké ťažké je vlastne sa riadiť intuíciou, keď ju máte možno trošku prehádzanú alebo keď jej neveríte na 100%, ale ja verím v to, že práve to načúvanie takýmto vlastným signálom vie pomôcť tú dôveru v seba vybudovať. K ďalšiemu bodu by som sa presunula plynulo tým, že síce sa veľmi snažím byť zameraná na seba a veľmi sa snažím, aby som sledovala svoje telo, ako mne robia nejaké potraviny, udalosti, ľudia s telom. Myslím si, že aj to má veľký vplyv na to, ako sa cítim. Ale ja som veľký zastanca toho, že to okolie a to všetko, čo sa deje mimo toho taniera, mimo vášho tela, na ňo vlastne vplýva úplne rovnakým spôsobom.
Ja som presvedčená, že každá žena, a nielen žena, žiari, pokiaľ má okolo seba zdravé okolie. Zdravé myslím tým, že nikto nie je dokonalý a nemyslím si, že prioritou pre vaše kamarátstvo má byť, aby niekto bol bezchybný. To absolútne nehovorím, ale myslím si, že obklopovať sa ľuďmi, ktorí sú zdravo zmýšľajúci, ktoré si vážia svoje telo, svoje návyky a vedia hovoriť nie, majú svoje hranice. Možno nemajú vyriešené všetko, pretože každý si niečím prechádzame, ale ktorí máte pocit, že vás nikdy nesúdia, je obrovsky nákazlivé a viete sa vďaka tomu z nejakých možno malých problémov alebo malých cyklov, ktoré možno prežívate, dostať úplne prirodzene tým, že žijete v obklopení ľudí, ktorí premýšľajú takto prirodzene. Ja verím, že si cez kamarátstva alebo cez partnerstva alebo cez rodinné vzťahy vieme toho predať veľmi veľa, ale najviac možno tým, čo nehovoríme, čo nikoho neučíme a jednoducho to od nás obkúka alebo my od nich. Ja cítim na sebe veľký rozdiel, keď som obklopená ľuďmi, ktorí jednoducho majú radi, vidíte to na ľuďoch, keď sú so sebou v pohode, keď sa berú takí, akí sú a to je okolie, ktoré ja chcem, aby ma tiež definovalo, aby ma formovalo a aby bolo spojované so mnou. Ešte by som sa tu pozastavila, pretože pri tom, ako som hovorila, že sa snažím veľmi zameriavať na seba, ale zároveň na okolie, mi tu napadá taký jeden bod, ktorým ja sa zaoberám pravde celý život. Som človek, ktorý mal, snažím sa tomu učiť, takže poviem, že mal, alebo občas ešte má problém povedať slovo nie. A mám to takto od malička, myslím si, že som bola vychovávaná ako dobré dievča, ktoré nerobí problém. A práve preto mi niekedy robí problém povedať si to moje nie a tie moje hranice. Ja mám pocit, že zrovna toto slovo je taká brána k tej slobode, pretože pokiaľ vy ste obklopení ľuďmi, ktorí vás majú radi, ale zároveň máte seba, tak sa poznáte, že viete si povedať, kedy vám niečoho stačí, kedy si musíte vytvoriť tú hranicu a kedy viete tú svoju potrebu naplniť vy, pretože ja verím, že potreba je len a len vaša starosť a vy ste za ňu zodpovední, aj keď vám s tým môžu druhý pomôcť, tak to nie je nevyhnutné, aby ste vedeli. Ja sa v posledných rokoch, v poslednej dobe veľmi snažím tomuto slovu naučiť a myslím si, že sa sama dostávam do situácií, ktoré sa mi opakujú, pretože ešte to neviem dokonale, ešte to neviem úplne spoznať a práve preto sa mi nejaké situácie si myslím opakujú a ja sa stále musím učiť robiť to lepšie a lepšie a ja si osobne myslím, že čím viac sa to učíte, tým viac vyhrotené tie situácie pre vás sú, pretože môj pohľad je, že sa to bude opakovať až do momentu, pokiaľ to naozaj nebudete ovládať a určite aj potom, ako nejaká skúška. Nedokážem jednoducho hovoriť o sebavedomí a o typoch na leto, ktoré nebudete ľutovať, pokiaľ nebudem hovoriť o vlastných hraniciach a o tom slove nie, pretože naplnenie vlastných potrieb je podľa mňa prvý krok k tej slobode, k tomu byť naozaj sám sebou a naozaj si dovoliť si tie veci aj užiť, pretože je podľa mňa veľký rozdiel užívať si veci, ktoré chcete vy a nachádzať sa v situáciách a robiť veci, ktoré až toľko nemáte radi, nesúznite s nimi, ale je to veľmi ťažké spoznať, pokiaľ sa nepoznáte a pokiaľ neviete určiť svoje hranice. Je veľmi ťažké zistiť, ktoré je ktoré a možno niekedy máte pocit, že si veci užívate, že chodíte na party tak ako vaši kamaráti, že robíte veci ako vaši kamaráti, randíte s viacerými ľuďmi ako vaši kamaráti, ale vy vnútri duše viete, že taký nie ste. Mám pocit, že táto generácia je trošku prevratná v tom, že viac kladieme dôraz na ten životný štýl a mne sa to veľmi páči. Ja si myslím, že je to veľmi zdravé a že nám vôbec nejak neuniká tá socializácia, ale rada by som ju tu spomenula, pretože si myslím, že všetci chceme žiť niekde, kde patríme a niekde, kde nám je dobre, kde sme vypočutí a nejedenkrát má takýto rozhovor niekým, kto ma pozná, ako mám rada, alebo naopak úplne s niekým cudzím priviedol na vlastne myšlienky, na ktoré by som možno sama vôbec neprišla. No a nakoniec by som k tomu povedala, že si myslím, že mať v okolí najmä takéto ženy alebo ľudí, ktorí sú sebavedomí, je jedno z mojich obľúbených vecí na živote, pretože to tak nákazlivé, že aj ja sa chcem stať
takým človekom pre moje okolie. Ja sa chcem stať takým človekom pre moju rodinu, pre časom detí, pre svojho manžela. Je to tak oslobodzujúce, tak zábavné, tak bezprostredné, keď žijete v blízkosti niekoho, kto si naozaj úprimne užíva ten život a užíva si to, čo žije, a to neznamená, že netrpí, to neznamená, že neprechádza ťažkými situáciami, ale znamená to, že žije absolútne pravdivo. Predstava takéhoto človeka je pre mňa definícia toho sebavedomia a som rada, že ja takýchto ľudí v okolí mám a takýmto človekom chcem pre svoje okolie byť aj ja. Je to niečo, čo si myslím, že máme viacerí, vieme sa veľmi zahlbiť do vlastných myšlienok a aj do nepríjemných tokov myšlienok, a preto som sa rozhodla zobrať kameru a hovoriť o tom, pretože si myslím, že je to bežné, ale ja chcem, aby naše staršie verzie boli na nás hrdé. To o to náročnejšie, aj keď sa to nemusí zdať, povoliť tú kontrolu a nesnažiť sa ovládať všetko, ale naučiť sa ovládať iba seba. Znie to podľa mňa jednoduchšie, ako to je, a aj sa to zdá ako jednoduchšia voľba, ale ja si myslím, že je jednoduchšie sa nenávidieť a robiť veci z tlaku a z pocitu viny a z pocitu, že chcete niekomu niečo vrátiť. Myslím, že z takýchto pocitov len málokrát vychádza niečo dobré a úprimné. Takže aby som to zhrnula, aj keď je to podľa mňa náročnejšie, naučiť sa so sebou pracovať a rozhodnúť sa si takýto život vytvoriť, tak je to podľa mňa stále 100-krát ľahšie, ako si to neskôr vyčítať. A ja by som chcela čo najviac mať takých momentov, kedy za seba rozhodujem ja a nielen niekto druhý, ale ani nie moje pochybnosti, ktoré verím, že sú normálne, sú ľudské, ale je iba na mne, akú veľkú silu im budem dávať, a preto svojmu staršiemu ja odkazujem, aby bolo na mňa milé, že sa veľmi snažím, aby ten život bol presne taký, ako si snívame, a veľmi to prajem aj vám, aby váš život bol plný sebavedomých chvíľ, ktoré verím, že vás naplňajú. Prajem vám, aby ste mali ešte krásny koniec leta, aby ste si užili všetko, čo vás čaká. Ďakujem, že ste to dopozerali až sem. Ak chcete podporiť môj kanál, veľmi mi pomôžete, ak dáte like na toto video a ešte viac, ak dáte odber a nejaký koment. Budem sa veľmi tešiť, nájdete ma tu na Instagrame a vidíme sa opäť na budúce. Majte sa krásne. Ahojte. Hmm.